Je rok 2004. Na základe výsledkov volieb sa primátorom v roku 2003 stáva Anton Danko. Nastáva taký rozsah predaja mestského majetku, ktorý vedie poslankyňu Mezenskú k organizovaniu petície. Mestská televízia o tom pravdivo informuje. Samotný obsah by mal vyriešiť to, aby sa zastavil a veľmi vážne zvažoval rozpredaj majetku mesta, teda nebytových priestorov, pozemkov, budov, z ktorých má mesto relevantné príjmy do mestskej kasy. To, že sa o predajoch mestského majetku bude hovoriť na ulici s občanmi, sa niekomu nepáči. A začína sa mediálna kampaň. Slečná redaktorka nám oznamuje, že si poslankyňa Mezenská nesplnila náležitosti. Ale v mestskej televízii by nemali hovoriť nadiktované hlúposti. Začiatok petičnej akcie sprevádzali problémy, keďže si nezávislá poslankyňa nesplnila náležitosti uvedené v príslušnej legislatíve, činu sa ujala mestská polícia. Činu sa ujíma polícia? Tí, čo ich poslali, nevedia, čo je to petícia? Ešte, že nepovolali špeciálne sily, aby zabránili petícii. Petíciu sprevádzal stret s mestskou políciou, ktorá kontrolovala dodržiavanie pravidiel hry. Stret s políciou, kontrolovať pravidlá hry, pán redaktor, nie sme na hokeji. Policajti na mieste zistili, že pani poslankyňa Mezenská vykonáva aktivitu z hľadiska petície. Keď sa tu ideme rozprávať o závažných, relevantných otázkach životaschopnosti tohto mesta, tak mi v tom bráni. Na takúto akciu je potrebný písomný súhlas z mesta v príslušnom predstihu časovom. Pani poslankyňa to tak neurobila. Pán poslanec Andráš, na takúto akciu, petíciu, nie je potrebný žiadny súhlas mesta. Ak neviete, nerozprávajte do vetra. V poslednú dobu pani poslankyňa sa zameriava na kritiku kde koho a kde čoho, ale ako vidíte, sama nedodržuje všeobecné záväzné nariadenie mesta a zákony tejto republiky. Keď také niečo počujem, len sa zasmejem.